My, keď sme toto nastavovali, tak sme chceli tiež prioritne riešiť pamiatky. Napriek tomu, že pri rokovaní s pamiatkárkami oni trvali, že najskôr treba vyriešiť v podstate zelen v parku. My nejdeme rúbať nejaké stromy pre niečo, že sa niekto ide stavať. Norské fondy sú veľmi environmentálne a ani by nám to nedovolili. V podstate musíme tam spraviť už, aj keď je to veľmi nepríjemné, každého stromu je škoda, ale musíme tam spraviť taký zásah, kde teda stromy, ktoré sú ohrozujúce a ktoré už stratili svoju životnosť a nemajú svoju funkciu, musia ísť preč. Bohužiaľ, to není hora, není to prales, je to park, kde budú chodiť ľudia a nemôžeme tam nechávať stromy, ktoré ohrozujú. Tam, ak prídete k tým stromom, tak každý má svoje číslo a každý ten strom sa hodnotí osobitne. Robil to pán Mladý, aj keď má svoj vek, z Prahy, ktoré vyhodnocoval postupne, aj tam kompletný projekt výrezov týchto stromov, ale samozrejme aj okamžite náhradné výsadby. Čiže ten park má svoje roky a musíme ísť touto cestou. Čo sa týka, samozrejme, je tam inštalácia kamerových systémov, sú tam nové chodníky, oni to zvolávajú tzv. Mlátové chodníky, čiže žiadny asfalt, žiadna zámková dlažba, aby sa to stále držalo v tom duchu historickom a takom prírodnom, krajinárskom. Majú tam byť aj nejaké drevené chodníčky typu Plitvických jazer v tej lužnej časti. Čiže je to takto nachystané. My projektovo máme nachystaný už celý park, čo sa týka aj s rekonštrukciou a návrhom rekonštrukcie pamiatok. Tam je všetko so všetkým súvisí. Keď tam chcete kdekoľvek niečo zakopnúť, osadiť kábel alebo niečo spraviť, všetko sa vyjadrujú pamiatkári, zo všetkoho sa berú nejaké tam sa dokonca vyhodnocovali, či sú tam nejaké semiačka, ktoré sú staršieho dáta a tak ďalej. Čiže to netreba to porovnávať s nejakou klasickou stavbou, ani s cenami klasickej stavby, tí ceny sú niekde úplne diametrálne inde. My teraz, myslím, Martin, čo beží nejaká príprava obstarávania na dodávateľa, hovorím, upozorňujú nás, že tí ceny idú hore, čiže my nemôžeme v tomto prípade osloviť hocikoho, ale mali by to byť firmy, ktoré majú skúsenosti s realizáciou, ale celý ten grant je postavený, že oni v podstate od nás chcú, aby sme nielen, že si opravili park, ale aby sme spravili z toho nejaké také regionálne centrum, ktoré je zamerané aj na kultúru, aj na ten sklársky múzeum. My uvažujeme aj teda v podstate s Ronou, že prevádzku toho sklárskeho múzea, čo si myslím, že by oživilo aj ten cestovný ruch obcí a všetko, čo s tým súvisí, gastronómiu a tak ďalej. Takže to je také nosné. Samozrejme, nebude to riešiť úplne všetko. Išli sme do tohoto projektu, do toho, čo sa dalo. Títo pravidlá sme si nevymysleli my, títo pravidlá boli dané. Čiže ja by som tiež napríklad tých 30% možno na tú kultúru použil 5 a 25 dal, ak sa povie, do tých nehnuteľností, ale takto je to nastavené, takto to je dané. Zas by to malo generovať aj nejaké príjmy, no uvidíme, čo to prinesie. Hovorím, tiež mám trošku z toho obavy, je to veľmi zložitý projekt aj na komunikáciu, aj na tých partnerov, ale myslím si, že bude dosť veľkým prínosom pre túto obec. Nech sa páči, máte ešte nejaké otázky. Ja by som trošku zo všeobecnej stránky. Bola som prítomná na verejno-obchodnej súťaži pod priestormi obecného úradu. Nenašla som tú zmluvu. Moja otázka znie, nedohodli ste sa s výhercom tejto súťaže, alebo teda pani, ktorá sa o to uchádzala, akceptovala tie podmienky, ktoré si dala? Áno, akceptovala, si myslím, že obchodná súťaž bola schválená, takže už nejde následne zmluva do zastupiteľstva, takže s víťazom sa podpísala automaticky zmluva. Dobre hovorí, Martin? To vysvetlím. Dobre, v poriadku, nemusíš, je to popodpisované, tak je to OK. Nie je to popodpisované ešte, takže podpísané to bude, až sa pani budúca záujemkyňa vráti, lebo je odcestovaná, takže, ale je to nachystané, dobre? Dobre. Druhú vec mám cintorín Lednické rovnie. V podstate
cintorín Lednické rovne, ako vieme, vzadu sa rozširuje. Pokiaľ viem, tak suma 24 000 a nejaké drobné nás stálo, pokiaľ sa tie stromy vyrezali, nejako sa tam to splanírovalo. Teraz sme si videli v rozpočte sumu 30 000 eur na oplotenie vlastne cintorína. Takže moja otázka znie, keďže ja som si vtedy vyžiadala výkaz výmer na vlastne rozšírenie toho cintorína, vtedy mi napísala pani inžinierka, že vychádza to zhruba 173 000 eur, ale samozrejme, že pri tomto výkaze a výmere sa vychádza len z tohto výkazu a výmeru, takže ostatné veci sa doľaďujú. Mám otázku, v akom horizonte vidíte, že sa ten cintorín rozšíri, pretože my tie miesta tam už nemáme. Naozaj už sa tlačíme tak hlboko k plotu, čo za tisícročia alebo storočia, kto išiel úplne k plotu, tak to bolo naozaj veľmi problematické. Aký horizont vidíte? Neviem teda takto priamo odpovedať. Na tomto projekte sa robí, neviem, či Jarka alebo Tomáš sa ma chcete doplniť. Každopádne treba povedať aj otvorene, že nám sa podarilo kúpiť ten pozemok, alebo respektíve vymeniť. Predtým to nebolo riešené, takže to považujem za veľký úspech. A tie veci idú postupne ďalej a hovorím, sú tu aj určité finančné možnosti, ktoré máme v rozpočte. A ako si povedala, to nebolo výrez stromov, to boli úpravy, ktoré sú, to je všetko preukázateľné, čo tam bolo zrealizované, aj čo bude, ako bude realizované, tak ako si sama povedala, ide tam plot a následne zrejme predpokladám, že dojde úpravom terénu. Neviem, či Tomáš alebo Jarka ma chcete doplniť. Ide tam vybudovať plot, ktorý sa vlastne v časti postavil. Pôjde tam pokračovanie toho chodníka a osvetlenie, tak aby sa dalo pokovať na pravej strane, keď pôjdete po chodníku smerom ďalej. Maximálne do mesiaca. A ešte k tej sume, tým dvom cifrám, stále je to tá istá suma. Není to 25 000 a 30, je to 24 plus DPH, takže 30 000. To je tá jedna suma, ktorá je aj osvetlenie, aj chodník. No. Tak sme ušetrili. Ďalej, je tam veľkoobjemový kontajner. Je to absolútne neestetické. Ja vás naozaj touto cestou nie zažiadam, ale prosím, aby ste ten veľkoobjemový kontajner odstránili a nahradili ho dvoma naozaj kontajnermi, ktoré sa dajú uzatvárať. Pretože sú aj akty, kedy sa ide do krematória a je to naozaj nedôstojné, že v pozadí je veľkoobjemový kontajner teda s odpadom. Ja si nemyslím, že by to bol taký proste problém, aby sa to nedalo nahradiť dvoma tými otváracími veľkými košmi. Nehovoriac o tom, že tí ľudia, ktorí majú naozaj tam v blízkosti tie pomníky, majme trošku úctu, smrť je úcta, takže majme trošku úctu k tej smrti. Takže v tomto by som vás poprosila, aby ste to nahradili. Ďalej na cintoríne Lednické rovne, tam, jak sa ide smerom, od začiatku smerom, ako sa ide k domu smutku, je strom, ktorý naozaj je z vrchu vidieť, že je zrejme vyschnutý. Lebo nemá listy, nemá nič, až od nejakej polovičky alebo tretiny sú tam listy. Ak dovolíš, je na to vystavená objednávka na výrez. Dobre, ďakujem, lebo je to v tejto chvíli dosť nebezpečné. Dobre, ďakujem veľmi pekne. O chodníku na cintoríne v tejto chvíli ani nehovorím, lebo viem, že peniaze na ni nemáme, ale nový chodník by sme si naozaj zaslúžili. Ďalšia otázka. Volali mi pár ľudí, čo je s fit klubom, že nie je otvorený, možno, že už je od včera otvorený, neviem, ale že nie je otvorený a či sa plánuje otvoriť, či máte k tomu nejaké informácie, pretože dávame tomuto klubu aj dotácie, v podstate pomohli sme naozaj tým ľuďom hneď na začiatku v tom 2014 roku, že sa tam proste spravili si ten fitness. Otázka znie, či viete o tom, možno je to už otvorené, možno nie.
Nie je to asi ešte otvorené, ja som hovoril s majiteľmi alebo s konateľmi, tak ako aj iným subjektom spôsobila korona obrovské finančné problémy. A teda dúfam, že to otvoria, budeme mať s nimi nejaké stretnutie, ale zatiaľ to nie je otvorené. Majú tam nejaké značné finančné problémy. Takže, dobre, tak to asi zrejme v krátkej dobe nejako vyriešite, aby sme teda vedeli... Sú len dve riešenia, buď to otvoria, čo by som si želal, alebo sa to zavrie a využije na iný priestor. Je to v podstate v tejto fázi na nich, či sa dokážu z tých problémov dostať, do ktorých sa dostali. Tak to ma mrzí, lebo vidíme Púchov fitness centra, tak naozaj tie expandujú. Tak to ma teda ako mrzí, túto informáciu som nevedela. Ďalej by som poprosila, oproti kostolu sú kvetináče 3. Pri kostole sú kvetináče 6, naozaj dámy, ktoré tam pracujú, pekne spravili a naozaj to upravili, dosadili tam muškaty. Ja by som poprosila touto cestou, aby naozaj obec a úsek životného prostredia nejako skultivovali tie 3 kvetináče, pretože momentálne už sú vyschnuté, už tam nič nie je a naozaj je to taký ako efekt, kde naozaj aj návštevy prichádzajú do tej Rony a hneď na začiatku si to v podstate ako všimnú. Takže to sú kvetináče. Ďalej, to už je, hádam, Evergreen Park, Starý kostol nie je stále zabezpečený, tie deti nám tam stále behajú, skáču. Neviem, či budeme čakať, až keď sa tam čosi stane. Mali sme tam aj archeologický výskum, prieskum, tak neviem, či dostatočne ten objekt dali do poriadku, keď robili tento archeologický prieskum. Ďalej sa chcem opýtať. Bol si na ZMOSe, viem to, že sme sa dnes stretli v škole na ukončení a povedal si, že si bol na rokovaní z MOSu. Vieme o tom, ako komunál veľmi apeluje o tom, aby boli občania informovaní. Absentujú na stránke Lednické rovnie záznamy z rokovaní obecného zastupiteľstva za rok 2021, čiže 18.2. a 22.4. Ja síce prenosy robím a streamujem, ale tá kvalita nie je taká samozrejme, ako nám urobí to Mirko. Ja som sa Mirka opýtala, hneď na začiatku povedal, že on materiály odovzdal a je to na obci. Pýtam sa, prečo ich nemáme zverejnené. Pokiaľ viem, tak keď bol čas covidu a my sme boli v čase mimoriadnych opatrení, tak vyslovene komunál na to nie, že apelovala, dokonca si myslím, že k tomu vyšlo aj nejaké stanovisko. Otázka, prečo to nie je? Nevedel som, myslel som, že to je zverejnené. Ako som povedal, je problém tých 5-6 zamestnancov. Pán Havranek už v podstate tento robil. Je pol roka na materskej dovolenke. Plus teda vypadla tá pani Kirtiová, právnička, čiže mohlo sa stať, že sa pozabudlo, samozrejme, že to bude zverejnené. Dobre, ďakujem pekne. Ja by som teda na obecnú políciu tiež trošičku, keď tu pán na začiatku hovoril o obecnej polícii, možno by sme mali zauvažovať, ja viem, že sú dvaja, majú toho dosť, ale naozaj nejaké emergency číslo, ktoré by vlastne bolo dostupné, pretože naozaj ja som sa za 7 rokov nedovolala na číslo, ktoré mi voláte ani raz. A občania zvyčajne to robia tak, že keď sa nedovolajú na obecnú políciu, volajú mne. Takže ako čo sa dá, vyriešime, tak to poriešime, keď či už sú to psi, ktorí napadli, alebo pes, ktorý napadol občana, alebo stratený pes, alebo niekto je v parku pohodený. Takže ako naozaj ja by som apelovala, aby sme o tomto uvažovali, pretože potom zbytočne prichádza k takýmto veciam a nedorozumeniam, ktoré potom majú občania, ja to poviem tak otvorene, ako to cítim. Občania majú pocit, že tú obecnú políciu nevidia, v podstate majú teraz ešte aj to nové auto, tak vidia ich len na tom novom aute. Ja len to, čo som ja dostala, vám predávam, nie je to z mojej hlavy, ale takto som to od občanov dostala. No, už som len v závere, mám len 3 veci. Nedopatrala som sa, nie že nedopatrala som sa, ale už som nechcela ísť ďalej do histórie a v zakladateľskej listine spoločnosť, teda keďže som nemala zakladateľskú listinu, respektíve stanoví dozorné spoločnosti Prima. Kto je v dozornej rade spoločnosti Prima?
pán konateľ? Nevieš? Nevieš, kto je v dozornej rade? Podľa mňa je dozorná rada totožná s dozornou radou spoločnosti Vedrov, ale viackrát sme informovali, že v podstate táto spoločnosť nefungovala ekonomicky, čiže To je v poriadku, ja sa pýtam na mená, čiže sú totožné so spoločnosťou Ledrov? myslím si, že ale môžem ti to preveriť. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. A v spoločnosti Ledrov v zakladateľskej listine je len stará dozorná rada. Môžem sa spýtať, kto je v spoločnosti Ledrov v dozornej rade? No, poprosím ťa. Pán Cinko, Chudada a pán Ďurko. Čiže máme len trojčlenné. Tak je to aj napísané, síce zakladateľské listine bolo viacej. To je v poriadku, dozorná rada má svoje kompetencie, to je v poriadku, ja sa pýtam teba ako konateľa spoločnosti. OK, ďakujem veľmi pekne. No, už mám len dve veci, a to je facebooková stránka Lednické rovne. Ja som pred nejakým časom dala návrh, aby sme zriadili oficiálnu stránku Lednické rovne, kde by mohla obec prispievať svojimi príspevkami. V čase covidu to bolo nie že žiaduce, ale priam až nutné. Pán starosta, ty si nám vtedy povedal, že nemáme nikoho na to, kto by túto stránku spravoval, že máme na to oficiálnu stránku Lednické rovne, tak ja som naozaj urobila tú vec, že ja som si príspevky od teba naozaj zablokovala, aby som bola plne informovaná len zo stránky Lednické rovne. Nie ako zo stránky oficiálnej Lednické rovne, nie facebookovej, pretože facebooková stránka Lednické rovne je komunitná a neoficiálna. Manžel ma upozornil na nejaké skutočnosti, ktoré sa na tej stránke vyskytli, tak som si samozrejme ju otvorila a som si počítala. Veľmi často si prispieval v čase, keď bola mimoriadne okolnosti, kedy bol stav núdze, kedy vlastne išlo občanom o zdravie, majetok a vlastne život. A občania nemali slobodný prístup, museli sa do tejto, ak chcel niekto informácie zo sociálnej siete, musel sa vlastne prihlásiť do tejto komunitnej stránky. Podľa môjho názoru si závažne zaviedol obecné zastupiteľstvo tým, že si povedal, že nemáme na to kapacity. Ty si tam v hojnom prispieval, spočítaj si, koľko si dal príspevkov. Pán administrátor, nemusíš si robiť teraz robotu, že by si to šiel mazať, skeny som si spravila. A podľa mňa ide o vážne zneužitie právomoci verejného činiteľa. Samozrejme, opätovne budú inštitúcie, ktoré sa budú tým zaoberať. A teraz by som mala ešte... Ja musím na toto hneď reagovať, ak dovolíš. Nech sa páči. Kabika, prosím ťa, nechaj týchto nezmyslov. Aké orgány? Veď tých nezmyslov, čo už si popodával na tú políciu, nechaj tých policajtov, nech si robia svoju robotu. Čo tam chceš? Je to stránka, kde som informoval, bolo veľa príspevkov. Čo som informoval? Informoval som o tom, že kedy je testovanie, aké bude testovanie, aký je priebeh, koľko je ľudí natestovaní. Využívame túto stránku pre jeden logický dôvod, že je tam skoro 4 000 členov a dokážeme cez túto stránku oslovať ľudí. Okrem toho všetko je zverejnené na stránke obce. Že som si dal tú robotu naviac a informoval som aj týmto spôsobom okrem rozhlasu a webovej stránky, tak som sa niečoho dopustil. Nehnevaj sa, si už normálna. Ja ti nemám fakt na to, čo povedať. Takže ja si nadštandardne robím v čase covidu, kedy to jednalo sa o ľudské životy a ty mi budeš počítať, koľko som tam dal príspevkov. Čo si povedal, že som Maria? Áno, či si normálna, že toto, čo hovoríš, že či to je v poriadku. Tak ja si robím niečo nadštandard vo svojom voľnom čase, informujem tých ľudí, okrem teda stránky obce a obecného rozhlasu niečo naviac robím, lebo je tam tých 4 000 členov, čiže to má veľký zásah na tých ľudí, tak sme to tam dávali.
prenášali sme to zo stránky, aby sa to čo najviac ľudí, lebo sme sa nemohli stretávať a ty toto ešte budeš nazývať nejakým Samozrejme, použitím Marian, právomoci. pretože- A ešte áno, čo si vymyslíš, akú hlúposť, prosím ťa? Toto nie je vymyslenie, pretože založiť Išli sme oficiálnu kandidovať, aby sme pre týchto ľudí pre Boha niečo oficiálnu spravili. stránku Ja viem, že Legického- potrebuješ nejakým spôsobom ma skriminalizovať, ale sa ti to nedarí a na týchto nezmysloch len si všetci skracujeme čas, oberáš o čas aj policajtom týmito nezmyslami. Prosím ťa, už s tým prestaň, to nemá význam. Akého trestného činu, či čo to tu splietaš, som sa mal dopustiť, že To som som informoval nepovedala. ľudí, To som vôbec nepovedala. však si povedal, že to... Ale povedal, že sa s tým budú zaoberať trestné orgány. To som nepovedala. Ja som Ale povedala, prosím čo vás sú pekne, iné orgány. poďme robiť pre ľudí a prestaňme s týmito vecami a vybavovačkami si veci z minulosti. Bol COVID, bol problém, mali sme chorých ľudí, úrad fungoval dennodenne, všetko ľudia boli informovaní. Čo tu zase ideš splietať, že čo sme spravili? Marian, opätovne s tebou nesúhlasím, pretože úplne hovoríš niečo iné. Ja som vtedy na to upozorňovala, tá situácia vtedy išla. Som sa ťa schválne pýtala, či tam prispievaš ako Marian Horečný, ako občan alebo starosta obce. Tými príspevkami, ktoré si dal, si prispieval ako starosta obce. Nemáš ako sa vyviniť tým, že si Preboha, na z čoho sa mám vyviňovať, že som informoval No ja ľudí, ti poviem, že ale sú išli sme do občania, týchto ale ja prosím ti ťa, poviem, Gabika. že sú občania, ktorí zo zásadovosti nešli na túto stránku a tí boli o to ochudobnení. A nemali tie informácie, tie nadštandardné informácie, ktoré sa tam dávali, keď sa občania pýtali. Je to v poriadku, môžete sa smiať, mňa to vôbec ako nevadí. A čo sa týka, aby som občanom vlastne vysvetlila, prečo tu pán starosta hovorí, že zavádzam policajtov, ja som podala na pána starostu trestné oznámenie za ohováranie a naozaj sa aj tí policajti tým zaoberajú. V konečnom dôsledku, ako naozaj sa veľmi veľa vecí pohlo iným štýlom, pretože vidíme, jak sa tá spoločnosť naberá iné obrátky. Povedzme si úprimne, že pozerať sa v televízii, ako nám zatýkajú najvyšších súdnych predstaviteľov a najvyšších policajných predstaviteľov. Takže dôvera tohto štátu bola naozaj veľmi zvláštna a naozaj tými podnetmi sa už začali nielen týmito zaoberať. Takže ďakujem veľmi pekne. Toto som len chcela povedať, aby to občania počuli. A ešte záver by som rada povedala. Občania, pýtali ste sa ma, prečo som nebola na uvítaní detí do života. Alebo respektíve ste tam nevideli iných poslancov. Poviem vám to, že nebola to neúcta voči vám, ale bolo to kvôli tomu, že naozaj o tejto akcii sme neboli informovaní. Tak ma to veľmi mrzí, ak ste nadobudli pocit, že by sme tam neboli kvôli tomu, že by sme tam nechceli byť, ale kvôli tomu, že sme o tejto akcii nevedeli. Veľmi pekne ďakujem. Ja len k tomu. Na vítanie detí ani v Púchove, ani Ilave, ani v Dubnici sa nevolajú poslanci. Volá sa tam starosta a rodičia a deti. Robili sme to v obmedzenom režime z dôvodu, že boli ešte nejaké opatrenia. Ja nevidím dôvod, prečo by som tam zrovna teba mal volať. Bol tam starosta, bol tam zástupca, ľudia, ktorí s tým pomáhali. Ty si sa v minulosti zúčastňovala, ty akcii bohužiaľ si nič nepomohla, len si tu bola. Ale teraz tam boli ľudia, ktorí pomáhali, alebo ktorí to teda organizovali. Nevidím dôvod, prečo by som ťa mal volať, neviem na čo, keď tam nikdy nič nepomôžeš, to je jedna vec. A druhá vec, nikde inde sa to nerobí, tak prosím ťa nezavádzaj. A nejaké zriadenie obecnej facebookovej stránky, ja na to skutočne nemám čas. To som robil nadštandardne, bol COVID, maximálne vo večerných alebo aj v nočných hodinách, koľkokrát som tam prispieval, len aby som oslovil čo najväčšiu skupinu ľudí. A to, tí tvoje kvázi trestné oznámenia o tom, že som povedal, že si klamala. Áno, ja to zopakujem, si klamala vtedy v tom prípade, polícia to prešetrila, predpokladá, že to odložila, ale ja na tom trvám, že si klamala. Ak chceš, môžeme si ísť na detektor vždy a dokázať si, že skutočne si vtedy klamala. A nepomôže ti ani to, že podá zase nejaké trestné oznámenie. Je to proste tak, takto som to videl a ja si budem za tým stáť. A prosím ťa, začneme už robiť niečo pre tých ľudí a nenaťahujme sa za tých hlúpostí. A keď hovoríš o trestných oznámeniach, stále nie je ukončené trestné oznámenie, ktoré bolo dané za bývalé vedenie spoločnosti Ledrov a toto konanie stále beží. Takže keď hovoríš, že z tých konania bežia, áno, aj toto stále beží. Ďakujem veľmi pekne, ale ty si nepochopil, čo som hovorila. Ja som to nehovorila tebe,
Ja som to hovorila občanom Lednických rovní, že prečo som nebola, pretože som o tom Ja neviem, či toto je, nevedela a ja ani som ti inak tam slovo nedošla. nedal teraz, ak chceš Ďakujem slovo, ti veľmi pekne. nech sa páči, môžeš hovoriť. Ďakujem ti pekne, že opätovne si ma nazval klamárkou. Tak ja už si nenechám od teba veci robiť, Marian, s ktorými zásadne nesúhlasím. To si myslím, že sa zase niekde uvidíme. Kolegovia, vidím, že kolega Pokorný odišiel, to je jeho štandardný postup. To je jedna vec. A samozrejme nie sú odložené. Nie sú odložené, stále sú v pokračovaní. Takže ďakujem ti veľmi pekne. A ja tebe ďakujem. Má ešte niekto niečo do rôzneho? Ak, nech sa páči, Ško. Ja neviem, som prišiel na skôr lesy, ale som mal nejaké povinnosti v rode. Ja som sa chcel spýtať, ale dať nejaký taký návrh na vylepšenie v obci, na zadržiavanie vody a vlahy v obci, a napríklad aj vybudovanie nejaké fontány na námestí, alebo nejakých takých tých horúcejších obdobiach by to bolo prínosné, alebo nejaké také pary, nejaké steny z vody pre ľudí. Tam by sa to myslím aj hodilo na námestie. Ďalej by som sa chcel spýtať, ak sú nejaké pozemky v správe obce o majetku vedľa hlavnej cesty, kde sú napríklad cesto do Medného Orechy. Či sa bude niekedy riešiť, alebo by sa dalo riešiť, že by sa tam nejaká náhradná výsadba urobila, alebo aj v nejakých iných častiach, lebo my máme aj dosť ovocné stromy z tej obce, my spomienky ešte mať budeme, ale naše deti už nebudú mať. A ešte ďalšia vec, čo by som sa chcel spýtať, či sa niekedy bude rokovať, alebo rokuje o rozšírení kostola. Myslím si, že tá kapacita nestačí, chodím okolo, alebo teda vidím, že tam tí ľudia stoja, či je dážď, či je slnko vonku. Tak ďakujem. Ďakujem za podnety, môžeme si k tej výsadbe stromov sadnúť aj spolu. Čo sa týka kostola, tak to si asi rieši farský úrad. Viem, že teraz ide riešiť výstavbu novej fary a teda tá stará by mala zostať ako komunitné centrum. A ešte čo bolo, tá jedna vec? Asi. Ja, zadržiavanie vody. Sú aj teraz z eurofondov vodozádržné opatrenia, len hovorím, sú to dosť veľké objemy financií. Môžeme niečo, my pôvodne v tom prvotnom projekte je aj fontána naprojektovaná na námestí, kde sú aj, myslím, niektoré časti nachystané aj prívody. Jožko, ty si asi budeš pamätať. Len teda financie nám neumožnili to zrealizovať a do budúcna nehovorím, že to tak nemusí byť. Nech sa páči, ešte pani Šlesarová. Ďakujem za slovo. Chcem ešte doplniť dve veci, lebo ten pán ma využil, čo odišiel. Pán starosta, sa tu hovorilo o tých starých stromoch. Keď chodím na aute, ako býva pán Holbička a tam stáva, myslím, pán Hološko. Je tam veľký orech, už do polovice zhnitý pri tom pánovi Hološkovi. To je otázka, fakt pár vetrov, keď by, môže sa stať veľké nešťastie, že môže ísť niekto aj na aute, alebo aj deti zo školy, alebo to je jedno. Ale pozrite to a buď to upozorníte majiteľa toho orechu, to je úplne vidieť z cesty, že je do polovice zhnitý, tak aby sa odstránil. A chcem sa ešte spýtať, pán starosta, či mi budeš vedieť povedať, na podstráni sa vyriezali stromy. Hrubé drevo zobrali, ale ten sajrajt, prepáčte za výraz, nechali všetko pri tej ceste. No ja neviem, či tí ľudia nemajú fakt dobrý rozum, alebo čo. Je to hlavná cesta. Konáre trčia ešte do tej cesty. Keď tam príde sa s tým autom, proste môže sa aj do toho konára buchnúť, že sa stretajú dve auta a aj je to škaredé z estetického hľadiska, aj vôbec zo všetkého, aj z ľudského. Toľko, to som chcela ešte na doplnenie. Ja len viem, že teda tam vyrezávajú Lesy Slovenskej republiky na podnet Slovenskej správy ciest, tak oslovíme ešte teda Slovenskú správu ciest, aby si tieto veci doriešili. Nie sú to naše obecné pozemky, takže toľko k tomu asi. Orech to je tiež Slovenská správna ciest a môžeme ich upozorniť. Nech sa páči, pani Brzániová. Ja by som chcela odpovedať na tú kapacitu kostola. Skôr by som povedala, že je už veľká. Naozaj len pri veľkých tých akciách stoja tí ľudia vonku. Takže
a teraz v tejto chvíli stojíme všetci preto vonku, lebo tá kapacita je obmedzená, sedí sa len málo v rade a chceme byť všetci niekedy aj vonku, aby sme sa nadýchali čerstvého vzduchu, ale tá záhrada je tam pekná, skôr by možno som Farskému úradu povedala, keby tam lavičky sme spravili. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel len vysvetliť, kostol ako taký je v majetku a v správe rímskokatolíckej cirkvi a miestnej farnosti. Nie je obecným majetkom. Obec má veľmi obmedzené možnosti, keby aj mala zdroje a prostriedky, dávať ich na investície do cudzieho majetku. Takže toto je naozaj vecou cirkvi na Slovensku a teda farnosti ako takej. Obec má svoj majetok, taký, aký má aj v Lednických rovniach a mnohé veci doteraz, jak tu bolo aj hovorené, nie sú doriešené, či už sú to opravené chodníky, cesty a tak ďalej. Čiže ja upozorňujem, že tam je to aj právne sporné. Ďakujem. Ďakujem. Máš niekto niečo do rôzneho? Ak nie, tak ešte Na sekundičku, zabudol som niečo. Ja by som sa chcel spýtať, most na rovnej správe Benčanského zónkového majetkom, či by sa nedal vymalovať, ako vyvápniť, aby bolo krajšie, lebo myslíš, že sa na to chytá nejaký čierny vyšajník. Myslíš, že bude ďalej degradovať ten betón a znehodnotí sa na investície do toho mosta. Jožko,